Do obchodného centra Zemplín prídu miňóni s veľkou mikulášskou show. Milé deti, na miňóňov sa môžete tešiť už 5. decembra v obchodnom centre Zemplín od 15. Urobia parádnu show, môžete sa s nimi odfotiť, nebude chýbať divadielko o perníkovej chalúbke, súťaže, tombola a samozrejme maľovanie na tvár. Kopec sladkostí prinesie Mikuláš so Snehulienkou. Príďte 5. decembra o 15. do obchodného centra Zemplín a oslávte Mikuláša s vašimi obľúbenými miňóňmi.